Menej Boz a teraz bude prvý random vlog, teraz to je také 5. video a teraz budú každý deň vychádzať videá. Budú vychádzať každý deň, lebo som si teraz natočil, môžem vám ukázať, som točil svoje hry, čo mám. No a tie hry, čo mám, to budú každý deň vychádzať jedno video. Malo by to takto vychádzať, a keď nie, tak možno zabudnem na to. Každý deň by som to mal uploadnúť. Dúfam, že to vyjde. Každý deň, a keď nie. Teraz som to celkom všetko dotočil, takže nemusím každý deň nahrávať, ale mám to skôršie nahrané a vy budete mať každý deň jedno video, takže nič nebude. Čiže ďakujem. Mal som pustiť prestávku. To bola kúšik väčšia prestávka, možno také 2 týždne, 3, neviem. A teraz vám to oplatím, že budú každý deň jedno video. Takže to bude všetko, čo som chcel povedať v tomto random vlogu. Takže odberajte, lajkujte a zdieľajte toto video. Čaute.